Čau, keď chceš, aby si hral veľmi moc, aby si tvoji kamaráti mysleli, že cheatuješ, tak choď do nastavenia. Potom tam máš taký ovládačík, že je kontroler. A potom si toto všetko nadstav. A potom ešte choď do tohoto a tuto si toto všetko isté nadstav. A potom choď ešte a potom si ešte nastav toto takto. A poslednú vec, čo si určite zapni, čo som vám teraz ukazoval, ale je to fakt, že dobrá vec. Tak idete do buildingu. Toto si tiež zapnite a určite si aj toto zapnite. A toto dáte na off. On a toto takto. A to je všetko. Tak si to uložte a to je všetko. Tak čus. Čau, keď chceš, aby si hral veľmi moc, aby si tvoji kamaráti mysleli, že cheatuješ, tak choď do nastavenia. Potom tam máš taký ovládačík, že je kontroler. A potom si toto všetko nadstav. A potom ešte choď do tohoto a tuto si toto všetko isté nadstav. A potom choď ešte a potom si ešte nastav toto takto. A poslednú vec, čo si určite zapni, čo som vám teraz ukazoval.